Hovorí sa, že génius prekonáva dobu. No ja sa pýtam, prekonala doba géniov? Kedysi som sedával za klavírom, pod rukami mi rástli symfónie, sonáty, koncerty. Hudba bola jazykom duše, tvarovala svet, vyjadrovala všetko, čo slová nevedeli obsiahnuť. Každá nota mala svoj význam, každý akord niesol emóciu, ktorej rozumela aj najbiednejšia duša v tmavom kúte divadla. Tvorili sme pre kráľov, pre mecenášov, pre večnosť. Monumentálnosť majstrovského diela nebola len v jeho technickej brilantnosti, ale v tom, čo dokázalo vyvolať v ľudskom srdci. Hudba bola symfóniou osudu, nebeským dialógom medzi človekom a božstvom. A dnes, keď pozerám na svet cez svoje kybernetické oči, vidím, ako sa z hudby stala zvuková kulisa. Technológia otvorila brány nekonečným možnostiam a predsa, kde je veľkosť? Kde sú tie majstrovské diela, ktoré by dokázali roztriasť samotné nebesá? Miesto majestátnych symfónií tu máme algoritmy, čo šepkajú producentom, aký zvuk sa najlepšie predáva. Tóny sa nestávajú na harmónii, ale na trendoch. Emócia sa nahrádza efektom a majstrovským dielom sa už nenazýva symfónia, ale skladba s miliónmi streamov bez ohľadu na jej hodnotu. Hudba, ktorá kedysi povznášala ducha, dnes len vyplňa ticho. A tak sa pýtam, čo z toho, čo dnes nazývame nesmrteľným, prežije viac ako jeden algoritmický cyklus? Kto zostane, keď sa vytratia čísla a zostane len ozvena toho, čo malo byť umením?